Aby bola sranda a aby sme sa nenudili. Tak toto sú argumenty mladých ľudí, prečo sa dnes rozhodli zmerať pravítkami hlavnú ulicu v Košiciach. Ja už nevládzem. Meranie hlavnej 2 pravítkami a uhlomerom si žiadalo od tvorcov myšlienky aj dobrú kondíciu. Merať to nie je ťažko, len stávať a krakať k tomu zase. Okolo idúcim sa netradičná akcia páčila. Tak upútalo ma to. Super. Mnohí si počas merania zatipovali tú správnu dĺžku hlavnej. 3 kilometre. 500 metrov. Ja som typovala 1528. To by som musel spraviť 1528 drepov. Odkrokovali sme si to na to 995 krokov. No a tie kroky sú menej ako meter, takže do toho kilometra typujem, že to má. Pravítkové meranie prišlo do cieľa s dĺžkou hlavnej ulice 979 metrov a 99 centimetrov.